emócie. Alebo niekto to bola nálada. Akú máš náladu? Dobrú alebo zlú? A to, akú máš náladu, ovplyvňuje naše emócie. Ako sa cítime, čo prejavujeme a ako to prejavujeme. Preto, keď sa nám nedarí, tak väčšinou sme naštvaní, nahnevaní, smutní. Ale keby sme sa na to pozreli tak, že dobre, teraz sa nám nedarí, ale je to len otázka tohoto času, konkrétneho času, pretože musíme si uvedomiť jednu vec, že všetko dobré a všetko zlé má nejakú periódu, nejaký čas trvania a všetko sa skončí a preto by sme si mali aj v tých ťažkých veciach a v tých ťažkých chvíľach pomyslieť na to, aký sme šťastní a prečo sme šťastní. Aká maličkosť nás urobí šťastnými.